Sledujete televíziu Košice dnes a možno si popri sledovaní vychutnávate aj šálku dobrej kávy. No je to určite dobrý nápad, lebo potom aspoň vydržíte byť dlho hore. Napríklad aj dnes večer na našej narodeninovej party v Tabačke, kde ste srdečne všetci pozvaní a vítaní. A keď sme teda pri tej káve, tak som sa dnes dozvedela celkom zaujímavú skutočnosť, o ktorej som, priznám sa, nevedela, že káva je druhá najpredávanejšia komodita po rope na svete. Aj o tom, prečo je tomu tak, sa budeme rozprávať s profi baristom Matúšom Váradym, mojim ďalším hosťom. Ahoj. Ahoj. Tak ako to je? Čím je tá káva taká výnimočná, že je teda tou druhou najpredávanejšou alebo najvzácnejšou komoditou? Tak v prvom rade je to hlavne preto, že má vlastne tie pozitívne účinky. Strašne veľa ľudí pije kávu, aby proste má ťažký deň a aby vydržalo dlho hore. Na druhej strane, ja a pre mňa káva znamená niečo trošku viacej a hlavne kávu pijem kvôli tej chuti. Mm-hmm. Či už je to rôzna chuť tých káv, rôzne odrody káv a to je podľa mňa, pre mňa to, veľmi dôležité. A na druhej strane je to veľmi dôležité z hľadiska ekonomiky, že v krajinách tretieho sveta, Afrike, v Južnej Amerike je káva vlastne tou hlavnou surovinou, ktorá vlastne podporuje rast tej krajiny a strašne veľa farmárov a ľudských životov závisí na tej káve, čiže asi tak. A pre mňa je to káva nielen z hľadiska tej chuti, ale tak si s ňou pracujem a ďalej zároveň s ňou aj ju skúmam na vysokej škole, čiže pre mňa je to niečo... Čo to znamená skúma? Ako ju skúmaš? Skúmaš jej účinky? Uh-huh. Tak momentálne pracujeme na diplomovej práci, kde vlastne budeme skúmať jeden druh kávy upražený rôznymi spôsobmi a výskyt tých vitamínov a rôznych látok, ktoré či sa v procese praženia budú meniť alebo nie. No treba povedať, že nie je káva ako káva. Ja predpokladám, že takí odborníci, ktorí sú citliví na túto tému, asi trošku tak ťažko znášajú prípravu kávy tak, že proste ráno vstaneš, zaleješ si nejakú instantnú kávu vodou z rýchlovarnej kanvice. Asi ti aj doplaču pri takom niečom, čo? Tak... Takto by sa asi káva nemá. Na Slovensku je to také zložité trošku, lebo fakt, že tá ponuka tých iných výberových káv je trošku menšia, ale ja napríklad, keď vstanem, tak prvé, čo spravím, proste si pomeliem na ručnom mlynci kávu a to je taký rituál pre mňa. Spravím si, prefiltrujem si tú kávu, podľa chuti mám rôzne, buď africké alebo americké kávy. A vieš, ale ty si ráno nemusíš robiť make-up, tak ako ty sa môžeš venovať takýmto veciam? No áno, áno. Pomeliem si kávu. Áno, tak trvá to možno nejakých tých 10-15 minút, kým sa zobudím, ale fakt to stojí za to a potom vlastne celý deň fičím takým dobrým pocitom v škole alebo Takže v práci. Takže ty teda piješ len jednu kávu denne, alebo koľko káv tak denne dáš? Väčšinou jedna do obedu, jedna po obede, ale fakt to závisí od toho, keď som na nejakých kávových festivaloch alebo tak... Vtedy tých káv vyskúšam strašne veľa a vtedy to aj sám na sebe cítim, že niekedy je, že už stačí. A koľko tých káv by sme si tak mohli denne dopriať bez toho, aby nás porazilo? Tak opäť raz závisí, aký je to druh kávy, ale väčšinou je tých 8, maximálna dávka je 8 až 9 espresso za deň. Čiže to je fakt, že taký už stav, že... Je to asi veľa. Ale tak závisí to aj od telesnej hmotnosti a od rôznych iných faktorov, čiže... Jasné, ale tí z nás, ktorí teda pijú polievku v rámci kávy, že teda do veľkých šálok, tak asi tiež sa musia rozmyslieť a trošku prepočítať. Keď sme sa teda bavili o tej káve, že nie je káva ako káva, tak určite treba rozlišovať, ktorá káva je kvalitná. Ako sa zorientovať na tom trhu? Ako vedieť posúdiť, ktorá káva je kvalitná? Tak čo sa týka kávy, tak musíme rozlišovať, že je výberová káva a je potom komoditná. Komoditnú kávu zohnať normálne v potravinách, obchodoch, to je klasická káva cenovo od 2, neviem, jak sa tam pohybujú, po 5 eur alebo neviem, tak nejak. No a táto káva napríklad môže obsahovať rôzne prímesy, rôzne
normálne aj drievka, napríklad sme analyzovali v škole, určité vzorky káv a tam sme normálne našli... Vásču. Presne tak. A to ma veľmi prekvapilo, že naša legislatíva to povoluje, ale tak budiš. Tak a čo sa týka tej výberovej kávy, tak to je fakt, že to je ten vrch, to je možno 3% na celom svete, čo je strašne malinko. A je to, ona má charakteristiky, že nemôže obsahovať žiadne prímesy, žiadne určité drievka. Tie zrnka musí byť rovnako pražené, rovnaké a taktiež sa tam pohybujeme o cenovej kategórii je vyššia, samozrejme okolo nad 10 eur možno za taký malý 250 gramový balíček, ale na druhej strane podporujeme tým priamo farmára, lebo väčšinou tie pražiarne, ktoré prinášajú tieto kávy a pražia ich buď na Slovensku alebo inde, v Čechách alebo tak podporujú, majú tú kávu priamo od farmára, čo je tým pádom a žijú s tými farmármi a chodia tam na výlety a to je pre mňa také fakt, že veľké plus. A jasné, teda dá sa predpokladať, že takáto výberová káva má aj tie lepšie zdravotné účinky, o akých konkrétnych účinkoch sa bavíme, čo taká káva dokáže v rámci nášho životného štýlu? Káva má viaceré, obsahuje viaceré antioxidanty, vitamíny, taktiež podporuje kardiovaskulárny systém a taktiež ma prekvapilo, že primerané množstvo kávy taktiež vie ovplyvniť vznik rakoviny a takýchto ochorení, čo je veľké plus. Takže tá kvalitná káva je zdravá, ale ak vezmeme do úvahy možno tú komoditnú kávu, tie lacnejšie verzie, tak tam sa asi veľmi nemôžeme baviť o tom, že by mala nejaké priaznivé účinky, respektíve dá sa povedať, že tie priaznivé účinky sú menšie. Určite sa dá povedať, že sú menšie. Je to veľmi zložitá otázka, lebo pri napríklad instantnej alebo pri rôznych iných kávach nevieme vlastne povedať, že z ktorej krajiny je tá káva, z ktorej sú to väčšinou tie blendy. V jednej káve máme 7-8 rôznych krajín, rôznych pražení a je to fakt, že zložité zistiť, že tie pozitívne alebo tie negatívne. A odporúčaš ty tú instantnú kávu? Si ty s tým OK, alebo skôr to berieš ako taký prehrešok? Tak je to vlastne tá zmeska, ktorá sa urobí sa extrakt, ktorý sa zmrazí a potom sa vlastne tá voda nechá odpariť. A ja osobne to neodporúčam a z môjho hľadiska taktiež som skúmal, teda čítal som rôzne články, že káva môže obsahovať taktiež aj negatívne látky, napríklad ako akrylamid, ktorý nájdeme napríklad aj v rôznych hranolkách alebo v takýchto potravinách. A akrylamid sa najviac vyskytuje práve v instantnej káve, čo je veľmi podľa mňa... dosť ovplyvňuje náš zdravie. Takže treba zvážiť ten kofeín alebo tá schopnosť prebudiť nás a dodať energiu, to asi nie je všetko, na čo by sme mali teda pri výbere kávy hľadiť. Dobre, Matúšku, ja sa s tebou vlastne ešte nelúčim, dáme si prestávku a ty nám normálne, že pripravíš, alebo teda mne konkrétne pripravíš kávu, tak som teda veľmi zvedavá.